Ja poviem ako knihu, ako totálna Sigma a dám je tu. A GG. Nie máte čo robiť. No už nie som. Martin, pridaj si ho, ty pridaj. Jaj. Dobre, ešte Na jablčníkovi? Jaj. Máš invite. Tomáš, už sa joini, prosím. A ja som to Je sa tam srát. Chlapci, ste ready? Nie. Ale nehučte moc. Ja sa bojím. A ja to... Ja sa dostanem. Okay, this is the place. Find a way in and check the Dívej sa, ako vyzerá! Dívej sa, ako vyzerá! No, jak vyzerám ja? Jak retard. Počkej, kto je kto? To je Máre. Ja skačem. Jaj, Ja nie. skáčem teraz tiež. Neskáčem Ja teraz. skáčem. Ja aj tak toto je Marek. Ja som pri dverách, tuto pri týchto... No, dobre, už musíme nájsť kľúč. OK, ty si pekne budeš šatný. Chlapci. Dozadu chodte. OK. Random ďura v zemi. Chlapci, sme tu. check Ja the sa side of the dostanem. house. Looks like there's an entrance into the basement. Fuck mi hovor. Aha, pozri sa, tu sú schody, chalani. Poď po schodoch. Čo sa bojíš? A potom sa schovajte do skrine, hej? Ja idem preč. Šuk. To čo je? To je sa má ona? zláknuť? To nie je ona. Poď preč radšej. Chráni, ja... Aha, hýbaj. To nie je ono. Chráni. Oh shit. Sa nasral, akože, hej. Samo ty, keď ti prašíš po hlave, na mňa nekrikneš, ty ho prašíš po hlave. Kde šla? Mali ťa popaliť. Čaká, to není. Ježiš, si zľakol. Po hlave. Poďte. Ja sa dostanem, ide za nami. Ja sa postanem. Proste utekaj. No keď je chodný. To sa ma zláknuť? Prečo som... Neviem. Kde ste, chalani? Schody hore. Však to je to... Som na balkóne. A ona je riatis. Čiž. Kto sa tu smeje, jak trpnuté? Martin. Ja ty to špiču. To tak neklepalo. Poďte za mňa, kde ste? Ja vás vidím. Dole. Ja? Martin. Čaute. Ukáž? To máš Kde si? že to detstvo. To čo bolo. Ona je tu. Ona má rapel, Ide za vami, áno. Je u mňa, ja sa bojím. Ja idem za ňou, lebo však ona vás krekuje. Už prestala rapievať. Ona je u vás? Jak sa vyzerá? Ty si míčet. Vloží tie babiky a potom preniesť. Ja som vás našiel. Ja neverím. Ty si vec. Čaute, borci. Čau, Mačo. Dnes ako vyzerajú. Čo máš ty v realite? Taký. Ona jedna bola potom dolu aj. Jaj, Tomáš. Ča, my musíme ísť teraz dole do pece. Oh, shit. Tomáš, umrel Okej, som. Marek. Asi. Pozor, tam nechoď. Aha, vidím, kde je hentá Níša. Som ho videl. Aha. Chalani, čaute. A to je najlepšie. Chráni. Teraz mi ide. Ja sa ukudím. To je drevíska, čo len takú strediť ničia. Čau, vidíte. Poď za mňa. Kde si? No, poď. Lebo však... Idem. Ježiš, ja som vyskočil po nás strop. Na týchto drevískach. Ja mám aj zápalky. Samo? Keď ma zapal. Čo? Zmačni, keď k zmačni. No. Do tej pece. Prečo som ja veľký zrazu? A ono ho resli. Čakaj, jak to mám na to? Počkaj, ja som už veľký. Chlapci, ona sa ragela. Poďte. No, nepôjdeme asi. Je to tu zase chrčiteľné.
Toto je v tom onom. Toto je v tej pivnici. Ja som sa dosral. Tak, ja... Okay, this is the place. Find a way in and check the entire house. Čiže dozadu, hej? Check the side of the house. It looks like there's an entrance into the Ty chceš basement. ešte donútra? To kto je žena? Skinecká žena. Ty to máš. Ja? Nie, kde ste? Jak vypre... Je sa na ňu. To je ginger. Ako vyzerám? Tu sú fajné kotlety, ty kokos. To som ja. Okej, tak. Jak vyzerajú tí kľúče? Ako kľúče asi, že? Tam... Veď ona sa už začína hýbať zás, ona pôjde po mne. Čekaj. Tak idem do chata. Vy keď sa dáte do tej malej verzie, tak vy podľa nej utečíte, že sa schováte. A on sa dá ísť od začiatku, aba fakt. Ale samo vieš, čo je problém? Nedávaj sa do tej malej verzie, vieš, kde skončíš? Ja? A mám zapalky potom. No tak dobre, no tak no. Ja som teraz akože posledný. Starý ide za tebou, to máš. Ide za tebou? Nie. To máš? Čo je pičo? Jak ho vybrel? To máš? Jak ho vybrel? Mali ti to musíš všetko Samo, podmať. kde sa? Choď pomaly, vidíš, aj kúp to na Sigma. Keď už Chudí jak Sigma. Počkaj. Čo? Počkaj. však to na Sigma. Ty ideš, akým si niekomu išiel úplne nápaliť. Nevie nápaliť, asi opa. Ty čo? Kde je? Ty možno keď jej dáš tú normálnu babiku, tak ona sa ukrudní. Možno. Či? Nie, to by som neskúšal, ale to je len moje tvrdenie, vieš. Tu je to muž. Je to samo či... Samo, je to tak. Hej? Nie, ona sa na to pozrie. Áno, a uklonila sa. A keď ideš spadnú. No tak vidno, Čo že ti urobí do gamby? Mám vyskúšať? Daj. no, to si chápeš. No a... Dám ti. Čakaj, strčí to do ruky. Čo je? A je to v lidi. Už je nasraná. To máš za tebou. Ja hlavne kurvu. A si chcete vidieť totálnu Sigmu, ide zo schodov? Oh, fuck. Nice. Nájdite ten kľúčik, lebo má už prepne. Má byť na prvom poschodí. A kde sa chodí? To tam. Však ty sa chodíš? No, ako Sigma, pozri sa ako na... Ako Idem. z neho museli niekde, one, Čo je? zabudnúť. A ty. Nice, máš ho? Martin, Čo tam je? Ty kurva, prečo? No tak čo mám robiť, keď som vymklý, vieš? No tak to je ona. Kto tu šuškal? Mám tu. Basement, you know. Yes. Haló, chlapci, Sigma sa zasekol. Sigma sa zasekol. Potom išla hentá a rašpla. Marek, poď po mojich vypaliť, jak máš onu. Ja som v tej knihovni, čo to je, ja neviem čo to je. Tej knihovni. Sigma. Ona je tu, nie? Yes. Dajte. Sem. To máš, tu, za tebou. Tu. Ona ide sem. Áno, Sigma sa zasekol. No, nice. Tak počkaj, tak... Ahoj. Poďme Ja paliť. ako totálny. Kde je tá pekáreň prostá? Ty kokos. Ja vlastne. Tak tu. Ty musíš tak na tú počarovanú. Tak. Hej, počarovaný to. Tak počkaj, tak... Do hory a... Ja, fakt. Utekajte.
Hádej po kom ide. Poď. Maťo, ty holohlavý, že práve. Kde si? Dajte Tam mu vrieskaš. Wow, chlapci. Ďalší. Jej. Jež ona ide po mne. Ja sa to si vieš tak milón. Môžem sa spomniť, prosím. Zober si tu dieťatko. Že kľudná chlani. Hej. Co mi to No dá? však hej, keď ma vyžrala. Máš, ženíku. Malite. Maťo, žiješ či nie? Ja som tu stojím pri schodoch, čakám, odkiaľ pôjde. Zmerený. Ja to tražím. Ja pojem ako knihu, ako totálna Sigma a dáme tu. Tu fabriku. A GG. Nie, Maťo, čo robíš? Lejke. Ešte no aj tak tam skierný. A ona už je rýchle, jak mohla by, však ona proste má. Ja chlapci, ja neutečiem s tým mojim telom obrovským. Dívaj, tu je. Ja, ona sa teraz začne... Aha, nejde po mne. What the flip, to jaká rýchla. Že hej? To je rýchlo. Dajte k... Ja s mojim telom, chlapci, ja s mojim telom neutečiem. Čo chceš, Marek? Dajte k, keď vás bude nahodnúť. Ja ináč neviem, celkom rozumiem. Marek, hľadaj ich, ja ich tiež hľadám tie, čo utekajú. Čo utekajú, čo utekajú. Čo utekajú. Jedno. Ja som Máš čo ani, utekajú. ja som videl iba, keď som spektil Mareka, ale... Nice, dve. Ježo, jak rýchlo, že to a sa tu... Poznal to máš? A ty sa nečakal. No máš, čau. Ona tu prezatiaľ pred dverami proste. No máš si. Pozral si sa? Ty si sa vysypal na stoličky, ty debil. Čo? To sa vysypal na stoličky, ty debil. Ale že to je skvěl, kámo. A teraz bude skvěl, lebo na útok. Jaj, čau. Chlapci, už to zoberte, lebo ja sa poserem večer. Tam jedno. Ona je pri mne, ona má šatný isto. Čau. Ja radšej takto, lebo fakt zeserem. Čo ti je? No to píše, že potrebuje živie, tak počkaj. A tu je totálna Sigma, Maťo. Prišla Tak. totálna Sigma. Pečeme, ne? To musí byť marknutá. Ona čo beží po zemi, čo beží. Aj tieto. Čiže oni A vidia, prísať Bohu, ja som zatiaľ ani jeden nevidel. A ja som našiel obyčajnú. Ja ho fakt... A počkaj, že tu je jedna. Mám. Ale obyčajná... Poď, daj mačku, daj mačku. Či počkaj, tu obsratú, či tu obyčajnú? Obkratu. paltu. Jak to tam mám? Počkaj, ale drevo. Na, dávaj, mám to tam. Daj to tam. Dal som to tam už. A čo teraz? Teraz čo? What the fuck is this? Skapala, poď ju zabiť. Poď Ja ju tak zabiť. skapala, tak... Totálna, nie, neskapala, ja som ho videl. Poď, prečo teraz takto ako to zvuk Hey, sprav? the front door's just opened. OK. Poď, Kde je front door? Rýchlo, lebo oni netikajú. Kde? Toto Tu, asi ne? či? Toto. Áno, vyrali sme to. Poďte do dodávky. Marek, ty si dobre nabejtil. Kde je front door? Chlapci, my musíme zobrať tú ženu. Vybrať. No ja sa postanem, ja ho nezoberiem. Chlapci, síce som tu z vás najväčší, ale ja ho nezoberiem. Jasne. Ja som Sigma Boy. Ja som sa kam dostal, ja počkaj, tu už je ven. Zoberte ju, kde je? Tu je. Mám ju. Zober ju, Tomáš, poď rýchlo dole. Zmyšľujem ju. Ja tak stojím pri front doore, idem vás čakať, ak ju máte Tak už. počkaj. Ja Jaj, ti čau. dostajem ku front door. No samo, no, doprava iď. Kde ste? Kde si? Kde? Či kto to bol? Jak Tuto. to vyzerá? Dívaj sa na Tu. ňu. Tomáš. Ups, Tomáš. poďte, dajte ju do auta,
Great job, everyone. Let's get out of here. To je, OK, nie, toto nie, OK. podľa mňa koniec hry. myslíš? Klap. You wanted to see what we did with her? Aha, We've been studying her, Počúva, veď nemá running some táto experiments. náhodou? She is really powerful. veľa endingov to má, či čo to. So Nie, for your myslím, next job, rôzne there was a house that a couple died in. The Withers residence. A former pizza delivery man says there's definitely she can't get out. Vidíte, teraz je, že sa ani uvidíte. No, však jasné. Chudí, jak si má? Chega, assim, dá.